Ano. Ahoj. Ahojte. Čo robíš? Čo mi to z toho robíš? Autom idu. Čo, jakú autom idu? No, tak španielskú jaskyňu. Prepač. Odostri to, nech na to vidím. Pozri sa, normálne. Ja tu mám z toho španielskú dedinu, že ja to musím lepiť tieto. Tieto somariny, sprosté, farebné, no to je, farebné lepky. To máš zle. Sprosté, farebné lepky. Pozri sa, normálne. Zaberajú celý môj životný priestor, ani dýchať nemôžem. Presne, no toto, počúvaj, presne toto, počúvaj, počúvaj. Áno, počúvam. Oto, ale pozri sa na mňa. Áno, čo? Som to zase stihol za 30 sekúnd, som si len spomenul na hygge a už to išlo. No. Kam ti to mám dať? Kam to mám položiť? Čo, kam položiť? Kam to mám dať? Kam, ale čo? Čo? Spermie, tvoje spermie. Ty nevidíš, čo ja robím? Ja kašlem na tvoje spermie. Nevidíš, že tu lepím tieto farebné bičikovce? Pozri sa, je to možné, že ja mám ja toto za potreby. Mám ja na toto čas, aby som tu riešil nejaké debilné, pripečené nápady premotivovanej Hadriany. Prosím, ale kam to mám teraz dať? Kam to mám položiť? Ty nevidíš, čo robím? Nevidíš, čo robím? Čo máš pocit, že budem rýchly? No ja nie som taký rýchly ako ty. Ja nebudem hotový za 30 sekúnd, tak to prosím ťa zober a odnes to do laboratória. Či čo? Ako to mám vyšetrovať teraz, keď mám polepené prsty? Ako to mám vyšetrovať? Oto. Ja. Povedzte mi, či niekedy nejaký normálny riaditeľ a Hauptmann, ty to musíš vedieť najlepšie, či niekedy niekto takto buzeroval svojich zamestnancov s lepkami. Ešte, Hauptmann, prosím ťa, vráť sa na svoje miesto. Vráť sa na svoje miesto. Hadriana, to ti je krava nebeská. No to teda je. A ešte aká, čo? Ale ja to takto nenechám s tými lepkami. Ona ešte nevie, akú vojnu ja jej vyhlásim. Preč s farebným terorom? Toto, vážený, by sa napríklad v Rakúsku nikdy nemohlo stať. Ja vlastne ani neviem, prečo som tam neostal. Pokud na pol, tak som nemusel riešiť takéto. Predýchaj. Preč s farebným terorom? No tak nie je to úžasné, keď sa za vás postaví priateľ, čo? No, inak počula si, že Míšek bol hotový za 30 sekúnd. Ja sa ani nečudujem, že ho tie baby kopli do zadku. No tak, dievčatá, dá sa to stihnúť aj rýchlejšie, áno? Upracite to tu, rýchlo, bleskaň!